sobotu 13. apríla 6. základná škola na Saratovskej ulici 85 otvorila verejnosti svoje brány. Dnes sa v našej škole uskutočňuje Deň otvorených dverí, ktorého cieľom je, tak ako každý rok, ukázať rodičom, deťom, starým rodičom, skrátka verejnosti celú našu školu. Je možno, že dobre povedať, že táto škola má 35 rokov, vznikla v roku 1988, kedy sa jej brány otvorili pre prvých žiakov. Momentálne v súčasnosti má takmer 600 žiakov, v každom ročníku sú po 3 triedy. Na dnešnom dni otvorených dverí sme pripravili samozrejme aj program, pretože deti sami sa tešia na takýto deň, sú radi, keď môžu vystúpiť, môžu ukázať to, čo vedia. Okrem programu samozrejme máme otvorenú celú školu v rámci tried, učební, telocviční a podobne. V škole sa nachádzajú 2 telocvične, jedna veľká telocvičňa, ktorá ako jedna z mála spĺňa všetky požiadavky aj na súťažné zápasy, väčšinou basketbalové, ale aj florbalové a podobne. A malá telocvičňa, kde samozrejme používame ju hlavne pre prvý stupeň. V škole sa nachádza 6 počítačových učební, čo sa nám podarilo za posledné 3 roky vybudovať, a jedna veľká multimediálna učebňa. Tým, že kladieme veľký dôraz na výučbu jazykov, tak sme sa snažili taktiež vybudovať jazykové učebne tak, aby spĺňali náročné kritériá. Máme ich momentálne 5 a pripravujeme teda ďalšiu jednu. Renovovali sme knižnicu, znova sme dali do prevádzky dielňu, čo si myslím, že je veľmi dôležité, pretože súčasné deti, hlavne v mestách, sa málokedy stretávajú s rôznymi nástrojmi, ako sú kladivá a podobne, takže kladieme dôraz aj na to, aby deti jednoducho vedeli pracovať aj s nejakým náradím a nejaké drobné výrobky si urobiť. Vybudovali sme minulý rok aj taký priestor na pestovateľské práce, kde sme dali vyvýšené záhony a deti si v podstate ako keby adoptovali každá trieda v ročníku nejaký záhon. Snažíme sa, aby tie deti jednoducho aj vzťah k pôde nejakým spôsobom získali a vedeli, že paradajky sa nerodia v nejakom hypermarkete, ale že sa jednoducho treba o to starať. Škola kladie dôraz na, povedal som to, 3 také základné oblasti. Dali sme si taký slogán, že škola pre život, pretože si myslím, že nielen ja, samozrejme všetci, ktorí tu pracujeme, si myslíme, že je potrebné, aby sa deti naozaj vychovávali pre život. Tak, aby nebolo učenie pre učenie, aj keď sa to mnohým niekedy zdá, že sa učia zbytočné veci, ale v konečnom dôsledku je potrebné, aby naozaj boli tie vedomosti pre život. To znamená, že okrem hlavného všeobecného rozhľadu a všeobecných nejakých zručností, ktoré by mala viesť každá škola, tak skutočne vedieme deti k športu, k pohybu. Je tu školský basketbalový klub, je tu školský atletický klub a znova sa nám podarilo obnoviť aj športové triedy. Druhou takou veľkou oblasťou je výučba cudzích jazykov, predovšetkým anglického jazyka. Domnievam sa, že naša úloha základnej školy je, aby skutočne naučila deti základom všetkého, čo je potrebné pre život, a z jazykov si myslíme, že v prvom rade je to anglický jazyk. Je to jazyk, ktorým sa dohovoria naozaj skoro všade. To znamená, že sme aj náš školský vzdelávací program tak upravili, aby deti mali čo najviac vyučovacích hodín anglického jazyka. Druhý jazyk ponúkame od 7. ročníka tak, ako je to potrebné. To znamená, že najväčší záujem je o nemecký jazyk, takže máme ho ako druhý v ponuke. No a tak, ako som spomenul, tou treťou oblasťou je ten všeobecný rozvoj. V čom spočíva ten všeobecný rozvoj? No v tom, aby deti nielen psychicky, ale aj fyzicky sa rozvíjali. To znamená, že samozrejme tie vedomosti, ktoré majú načerpať v základnej škole, tak by mali byť zo všetkých oblastí. Máme skutočne na tie základné predmety vybudované také odborné učebne, aby pomáhali, aby boli nápomocné tomu vyučovaniu. Týka sa to samozrejme chémie, fyziky, biológie a podobne. No a tá ďalšia oblasť je to, čo som spomínal, aby deti jednoducho boli aj na vzduchu, aby aj pracovali aj s pôdou, aby pracovali aj v dielni s rôznymi nástrojmi, prístrojmi a podobne. To znamená, že ten všeobecný rozvoj berieme tak, aby deti jednoducho sa aj učili a zároveň, aby mali aj dobrý pocit, možno, že aj z pohybu, možno, že z pohybu na čerstvom vzduchu, z práce v dielni, práce na poli, skrátka, aby jednoducho sa rozvíjali všeobecne.